prečo práve Perún? Perún to nie je nejaké staroslovanské božstvo? Ale na veterinára máš celkom slušné vedomosti. Má to niečo spoločné s nejakými ľudovými zvykmi? Nie. Perún bol najväčší a najsilnejší boh Slovanov. Niečo ako v Grécku Zeus. Preto sa tie preteky tak volajú, pretože ich môžu absolvovať len tí najsilnejší. No, to nie je žiaden folklór, to sú normálne ťažké fyzické disciplíny. Tak to znie ako poriadna výzva. A aké sú tie disciplíny? Je to beh na 13 kilometrov. Tak to už aby som začal trénovať. Ktorý obsahuje 25 poriadne ťažkých prekážok. Prekážky, to je moje. Tak budeš behať cez les. To aspoň si nezničím kolena na asfalte. Cez vodnaté priekopy, bahnité polia, budeš skákať cez oheň. Ja ťa nechcem strašiť, Tomáš, ale naozaj to nie je pre každého. Tak ale ty si sa na to dala. No lebo ja také výzvy milujem. Ja som preto začala už s tréningom. Uh-huh. A je super vidieť, ako sa každý deň zlepšuješ. Tak potom to zvládnem aj ja. A hlavne ja už musím začať niečo robiť, lebo mi z toho voľného času začína hrabať. Jasné. Čo je? Nič. Prečo sa smeješ? No, som si tak odkašľala. Helica, ja som si myslel, že sme k sebe úprimne. Ale ja nechcem, aby si si to bral zlé. Len by si si to naozaj mal radšej rozmyslieť. Nechceš si vybrať niečo jednoduchšie? Ty si myslíš, že ja to nezvládnem? No bez poriadného tréningu určite nie. Tak začnem trénovať. Fajn. Ale priprav sa na podliatiny, odreté lakte, rozbité kolená. Ty mi chceš povedať, že ty môžeš byť devínsky Perún a ja nie? Stavíš sa, že toho Perúna dám? Že to zvládnem? No, teda nehovorím, že ľavou zadnou, ale že ho dobehne v nejakom ľubovoľnom čase. Fajn. O čo? Môžem si vybrať? Môžeš. Tak v tom prípade, ak toho Perúna dobehnem v ľubovoľnom čase, tak... No už ma toľko nenapínaj. Tak budeš celý deň ordinovať v mojej ambulancii. Dobre, dobre, to by šlo. Ale budeš tam so mnou. Jasne, že tam budem s tebou. Si preto nenechám dokaličiť pacientov. No a ty? Tak, aby to bolo fér. Ak nedobehneš, celý jeden deň odučíš u mojich druhákov. Samozrejme, že tam budem s tebou. Nenechám si ohlúpnuť triedu. Dobre. Ruku na to. Ruku na to. A Perúnovi zdar. 8, 39, 50. Uvoľníme si nohy. Uvoľníme si nohy. Vládzeš ešte? Jasné, jasné. Čakal som, že to bude horšie. Áno, ešte sme len na začiatku. Tak. Toto si vyložíme na pleci a pomôžeš mi, prosím ťa. Aha, jasné. Tak. Aha. A budeme drepovať so záťažou, hej? Aha. Vládaš? Jasné, jasné. A koľko? 50. Tak, 25. Nie. Povedala si 50, tak 50. Poďme. OK. Jeden. Zvládaš to, hej? Jasné, pohoda. Fajn. Pretože hlavná časť nás ešte len čaká. A to bude čo? Budeme sa s tým závažím šplhať po stromoch? Nie. Budeme s ním behať po lese. Už sa neviem dočkať. Ja som taká rada, že si tu. Ty si super parťak na cvičenie. Aj ty. Fajn, ideme behať. Poď. Tatušo, ty si chorý? Ďakujem. Nie, ale ma strašne bolia nohy. Ty si bol behať? Hej, bol som behať aj za Alicou. Vieš, pripravujeme sa na devínskeho Perúna. Jej, to znie ako nejaká rozprávka. No tak ale, to má od rozprávky teda pekne ďaleko. Vieš, to je taký pretek, na ktorom je množstvo ťažkých prekážok. Aj my v škole niekedy bežíme cez prekážky. No ale tieto prekážky sú oveľa náročnejšie. No, my sa napríklad musíme plaziť po podostnatý drát, ťahať závažie alebo liesť po lezeckej stene. A neviem, čo všetko ešte. No tak to je naozaj ťažké. No? To vám dal niekto za trest? Nie, to sme si vybrali sami.
alebo chceme byť silný ako Perun. Zajtra sa nebudeme učiť? Prečo by ste sa neučili? No, bola s tebou behať aj Alica. A keď ty sa nevieš postaviť? No, ale Alica je na tom výrazne lepšie ako ja. Teda samozrejme preto, lebo aj trénuje výrazne dlhšie ako ja. A má aj menej rokov, tatušo. Musíš sa šetriť. To mi chceš povedať, že ja som starý? Veď som iba nedávno mal 30 rokov. 30 rokov? Hm? To je strašne veľa. To je 4-krát viac, ako mám ja. Thank you.